veľmi, veľmi pekné, takže je to dobrá farba a tento tým mi veľmi sedí, takže už sa teším na prvý tréning, na prvý zápas z nich. Verím, že áno, tak dúfam, že budem v nich pomáhať čo najviac mostu a bude to ozaj strelecké. Tak len to najvyššie, tak určite priorita je ten titul a aj vyhrať pohár, takže verím, že sa nám to podarí a potom letie, aby nás čakala úspešná Euro. Tak verím, že budem čo najviac prospešný v toku premostu, že budem najviac pomáhať gólami a asistenciami a ozaj dosiahnem tie ciele ako tým, čo máme pred sebou. Tak medzi najobľúbenejších patrí určite Carlos Tevez alebo Dimitri Páez, takže to sú takí dva najobľúbenejší hráči. Tak myslím si, že West Ham United určite taký top, ktorý najviac aj tak sledujú, takže asi to by som asi neodmietol. Je to top obchod a ozaj ho všetkým odporúčam, takže všetci do toho forfútbalu.